Albo klar zum Gefecht. Uh, guten Abend, uh, guten Tag, meine Damen und Herren. Uh, das ist eine uh, karriere uh, Game. Uh, und uh, uh, wie uh, Mare, denn Milo und Brotzeit Brocide ist der Russi. Um, wieso ist das Richtofen Replay? Uh, Bindahil alebo Orzindahil a, a tento hír a, a ramstein a neviem čo uh, ono for fun pretože prídu nové nemecké lietadlovky, teda respektíve nové nemecké lietadlovky, ono sa to vraj bude meniť uh, celý tento nemecký sranda a to čo oni predtým zničili doslova zničili uh, chudákom uh, nemeckým tak by im to mali napraviť a vrátiť. Takže... Ja toto dávam ako nostalgické video, ktoré bolo pred pár dňami. My sme si zahrali takú jednu príjemnú hru. Ja aj no. Som trafil na Pikachu. Ale... Ide skoro o to, že... Tí, čo si tí, čo si reálne pamätajú, uh, alebo takto, tí z vás, ktorí niekedy lietali na lietadlových lodiach, nových od Revorku, ktorým sa to páči, ktorí nie sú nastavení v takej tej dávnej, dávnej dobe RT systému a hrajú aj tieto nové lietadlové lode, vedia, že ako náhle prišli nové nemecké lietadlovky, tak mali obrovskú výhodu Uh, Nelom v tom, že tie AP rakety fakt do broadsideových krížnikov dokázali narvávať neuveriteľné bomby a šialené čísla hlavne vďaka tým citadelám, ale tie torpedá rýchle, aj keď majú malý damage, boli fakt výborné proti DDčkám, čož tu sa to trošku ukáže, ale toto DDčko celkom slušne spolupracovalo. Ale najväčšou výhodou boli práve AP bomby, kedy ste pri drope AP bomb a vo väčšine prípadov a teraz hovorím fakt, že väčšine prípadov dokázali bez problémov proste trafiť e, tri bomby priamo do citadely a hlavne všetky lode typu Kremlin, Sláva e, Thunderer Conqueror a podobne mali obrovitanský problém pretože tak ako viete alebo mali by ste vedieť je určitý druh damage, ktorý spôsobujete, ktorý je nedohylovateľný, to znamená, to je damage, ktorý sa nedá na tej lodi už opraviť, aj napriek tomu, že by ste tých oprav mali 5, 4, 10, koľko len chcete, proste tie percentá z tých stratných HP už nedohylujete. Damage je tzv. buď citadelový, alebo priamo torpedový. A keď si zoberiete tú letku, ktorá dokáže dávať práve citadely raketami, torpedami základný damage a do toho celého si ešte zoberiete Uh, priame, pr ako citadeli priamo tými AP bombami kde tie AP bomby v pôvodne boli v podstate silnejšie ako bomby na Hakuriu uh, tak ste proste mali úžasnú lietadlovú loď a musím fakt povedať, že Richtofena všetci lietali keď sa hrali klanovky, pretože to bola, to bola doslova to bol základ na lietaní pokiaľ ste mali zakempených ich demojnou Stalingradov, všetko možné pokempené tak ten, tak ten dokázal neskutočným spôsobom trestať všetko, čo stálo nehybne vedľa ostrova. A bola to fakt paráda. Samozrejme, paráda s tým, že treba priznať úplne otvorene, bolo to fakt doslova až OP na tom tie, to znamená overpowered. Tie citadely padali veľmi veľkou ľahkosťou, hlavne z tých AP bomb a nakoľko je to fakt z, ve z veľkej časti nedohilovateľný damage, pretože sú samozrejme lode, ktoré dohilujú aj nejakú časť Citadel, dokonca najlepšiu dohilovateľom Citadel, neviem či náhodou nemá goli úplne priamo v tej hre, tak práve to bol obrovský problém, že, že všetky tie lode fyzicky na to neskutočným spôsobom trpeli. A potom Wargaming došiel s takou úpravou, kedy VGčko povedalo, zväčšíme elipsu, pri drope, to práve tie bomby, ktoré práve akurát vidíte na obrazovke. Zväčšíme elipsu na drop o 10%. A tu, tu, začal, tu začal nastávať taký, taký problém, že oni možno fyzicky zdvihli elipsu o 10% alebo zväčšili. To znamená, keď si predstavíte tú elipsu v priemere, že bola v podstate taká, že vždy bola cez stred lode, tak odrazu už tie elipsy začali vytrčať nejaké tie milimetríky kade tade. No a celý, a celý problém nastal v tom, že odrazu tie bomby sa začali fyzicky správať tak, že začali dopadávať presne na ten milimeter, ktorý nebol na tej lodi. A nestalo sa to raz. Väčšina dropov bola úplne šialená. môžete naletávať v súčasnej dobe zľava, zprava. Doslova to RNG, ktoré máte pri drope tých AP bombe je úplne, úplne, úplne famózne. Sú samozrejme situácie, kedy vám to zhodíte bomby normálne, ale aj tak ich viac ako dve. Akože dať 30 citadely, dneska je fakt obrovská rarita s touto loďou. A tým pádom, že sa udiali tieto veci, a plus to, že napríklad aj tieto rakety, ktoré aktuálne nesú tieto bitevníky, Uh, ľudia sa voči ním naučili hrať, pretože pochopili, že ako náhle ste krížnik, prípadne lietadlová loď, tak, tak, nemôžete otočiť práve tejto letke Broadside, pretože čo raketa, tak tá raketa je schopná trafiť citadelu. A aj keď tá citadela nemá taký obrovský damage, ako napríklad citadela z bitevky, aj napriek tomu je to stále citadela, to znamená zase ten damage proste nedohylovateľného charakteru, alebo teda v niektorých prípadoch len veľmi málo to znamená, že natrvalo vám to odoberie tie HP, nechcete sa proste nechať vycítať delovať tými raketami a práve, práve, to, že čím viac tá teda bola v hre, tak tým viac sa teda tí ľudia naučili, že nemôžem ísť broadside a vystihnúť v podstate doslova do písmena e, tie lode, ktoré sú do broadside dneska Áno, teraz sa dá, teraz sa to napríklad dalo, pretože však ako Stalin sa nemal veľmi vyhnúť. No ale tým pádom vám na tej lodi ostalo, ostala letka torped, ktorá... ...tej torpeda z Richtofna sú super, veľmi rýchle, čo je to najpodstatnejšie, sú šialene rýchle. Má to najrychlejšie torpeda spomenúť všetky lietadlových lodí. Uh, dobrý základ vám to dáva práve pri Hunting dedeček, videli ste koľko to dostal Daring, si ten kempil, ale aj túto tašíma uh, toto inak bol môj kill. Uh, toto je bohužiaľ ten kill, kde Vidíš? Jedno torpedo a druhé by dostal za päti, ale vyžral mi to majlo. Hovado. No a tým pádom vám fakt ostala použiteľná letka len torped. A hovorím to ako niekto do tej letadlovky ako hráva často. Viem, že ľudia mávajú s tým Richtofenom akože oveľa krajšie, lepšie a ja neviem aké hry. Toto, toto, to, to je taká tá halúža ražby. To, to chceš proste 43 tisíc a 90 ten výpis. Teraz ten výpis bude nádherný. 3, 2, 1. Bum, detonácia. <laughs> Ja aj milujem druhú kávu. No. V preklade. Alebo v zjednodušenej forme povedané. Zväčšenie elipsy. Uh, doslova z nefunkčného AP bomby aj napriek tomu, že fyzicky by to nemalo byť možné podľa popisu a Wargamingovej zmeny, ktorú spravil. Keďže vieme, že je to Wargaming. Tak bohužiaľ Uh, AP rakety sú, sú na DDčka účinné len veľmi málo. Na bitevky s nimi môžete trafiať akurát tak nad stavby, aby ste dávali niekoľko tisícový demič, tam bohužiaľ si to dlho netrafíte. To znamená, pokiaľ sa križník vyhne tým AP raketám, tak s nimi veľa, veľa, veľa fakt akože škody alebo veľa vody nenamútite, to máte hod smolu. Veľmi nalietávať presne z tých uhlov, aby ste vedeli uh, ten križník preraziť a podobne, proste není úplne najjednoduchšie a tie kližniky sa fakt dokážu vyhnúť. To znamená, že v podstate vám reálne z lode, ktorá, ktorá, dávala úplne v pohode, a to musím fakt povedať, že s tým Victofenom som mal začiatočné hry 160 tisíc, 150 tisíc, to bola čo hrá, to bolo úplne v pohodičke, to si parka zaletíte, boom citadela, bum, tam, bum, tam, bum, hen, tam a hotovo. Sa doslova z toho stala úplne taká už nehrateľná, nehrateľná vec, pretože práve, práve tie AP bomby, ktoré, ktoré mali byť takouto istotou, sa stali doslova že nedropovateľné. No a teraz prichádza zmena od tohto peču, ktorý dojde vlastne o 2 dní, keďže dneska je útorok, tak peč dojde vo štvrtok. A oficiálne bola ohlasná zmena, že práve tieto AP bomby, ktoré som aj teraz hodila, netrafila ani jednu, by mali mať garantované, že by mali dopadávať zasa buď viacej na alebo garantovaný drob, že minimálne dve by aspoň mali traficiel cieľ. Čož úplne mi nejak nevychádza podľa toho popisu. Každopádne bude dosť zaujímavé a dosť, dosť vtipné sledovať, akým spôsobom sa to vlastne udeje, pretože keby sa to tak stalo, tak by Richtofen bol opäť hrateľný. Čož by bolo dosť príjemné. A um, viem, že veľa ľudí nemá rád lietadlové lode a veľmi je proti ním a, a tých dôvodov, že prečo sú ľudia proti lietadlovým lodiam veľmi veľa od, od toho, ako ťa otravne de facto môže svietiť, čož ja si myslím, že tento, tento dôvod by ste si mali fakt vymazať z hlavy, pretože tí, čo si nepamätáte staré lietadlové lode, tak staré lietadlové lode mali 9 aktívnych letiek alebo 8 aktívnych letiek pri, pri desinách a to boli len tie damageové letky, k tomu si zoberte 4 letky plné vlastne stíhača útočných a tie letky vedeli svietiť kompletne celú mapu celý čas kdežto nová letadlovka svieti len tú čas mapy kde letí a svieti len tú dobu keď tam letí Alebo pokiaľ tam má živé letadla to znamená, že stará letadlovka nasvietila toho viacej a plnú dobu hej takže fakt nová letadlovka nesvieti ne viacej to čo je ale pravda a to bola pravda aj predtým, len sa to nejako vtedy neriešilo. Bolo, bolo, bolo práve to, že e, lietadlová loda na to, aby spôsobovala damage, v podstate nevystavuje vlastnú loď riziku. Hej? Ty pošleš proste lietadla, ktoré kľudne letia 25-30 km ďaleko od tvojej lietadlovej lode a tvoja lietadlová loď je plná. Ty v podstate jediná tvoja starosť je, aby si nestratil lietadla a, v podstate môžeš da, rozdávať damage, kde chceš, ako chceš a, a nemusíš to nejako veľmi riešiť. Takže v tomto prípade súhlasím, že letadlovky z tohto uhla pohľadu voči iným plavidlám v tej hre, ktoré sa musia vystaviť riziku straty vlastných HP alebo straty celej lode na to, aby dali nejaký damage, je samozrejme v tomto tejto teda letadlová samozrejme akože v úvodzovkách OP a není to možno veľmi férové voči iným lodiam. Každopádne tá letadlová loď nemá neobmedzené letadlo, ako vy máte neobmedzené granáty na tej lodi. Takže v prípade, že si nejaký letadlovkár fakt nedá pozor, tak o tie lietadla príde aj napriek tomu, že sa nabíjajú povedzme veľmi rýchlo alebo respektíve, že doplňajú sa tie lietadla postupne, tak bohužiaľ tá lietadlovka není schopná mať tie letky kompletne doplnené akože každých 5 minút úplne naplno, takže ako nále sa dostanete na to, že vám ostanú po jednom lietadle z každej letky na tej lodi, pretože ste doletali do flakov a podobne, tak bohužiaľ už to veľa v tej hre neurobíte aj napriek čo názoru, že to má na konečné lietadla. Teoreticky áno, prakticky nie. <coughs> no tak, tak, tak to, tento Richtofen je aktuálne z týchto dní. Na, hrali sme to, tuším, dnes ze útorok, toto bolo hrané v nedelu alebo v sobotu. A bola to zase jedna z tých akože podarených citadelových hier, že, že, to tam, sem tam napadalo, hlavne raketami samozrejme. A bolo to pekné. Ikea Lighting tam bol s nami, vyžírka jedna hnusná chlapci prežili, sme toto trošku porektili. Bolo to fajn, ja sa práve teším na tú neuveriteľnú zmenu. Som ešte povedal, že to video dám von, aby, aby som si teda aj tie dropy. A že či sa na to tešíte, pretože ten update bude veľký. Samozrejme pripomínam, že zase klasicky bude updateový veľký stream, keď to príde live na server. To znamená vo štvrtok 9. už máme nový update, to znamená dojdú nám tam super kontajnery a dojde nám tam všetko. Tak ako má byť za desiatky, tak sa na to potom spoločne na tom streame samozrejme pozrieme a povieme si, čo je nové, čo není nové a podobne. E, hovorím, jedna z tých zmien, ktorá dojde, je aj Nerf v Ruzolta alebo Nerf, no taký ten kozmetický, uvidíme, aký veľmi kozmetický bude reálne počas hry. To sa pozrieme, pozrieme sa na Golden Lev, Zlatý Lev, Desinu Holandsku, tá už bude vyskúmateľná predbežnom prístupe nám prídu ruské lietadlové lode. Uh, podľa toho, čo bolo oznámené, tak to bude zjavne robené spôsobom uh, predbežného prístupu za nákup baličkov, to tak vyzerá. Budete musieť mať sovietské tokeny, aby ste k ním dostali, alebo možno štvorku vám dajú, ale možno k tej osmičke sa dostanete tak rýchlo. Desiatka samozrejme dojde až v ďalšom peči prípadne. No a sú tam nejaké zmeny, ale podstatné, že všetky práve tieto nemecké lietadlovky, vidíš, IKEA mi to povyžieral, lebo tam zozeral jednu lietadlovku, tak je predo mnou hovado. No, každopádne tieto nemecké letadlovky by mali dostať proste nejaký ten bafíček naspäť na tie AP bomby. A, a práve, práve sa na to teším, pretože je pravda, že ten rozdiel v tej elipse nebol len elipsov. Myslím, že každý, kto chodí na moje streamy, a keď vždy zoberiem Richtofena posledný, ja neviem, niekoľko mesiacov, a to bude veľké hapči, to si musíme stopnúť. Aha, skoro by utrhlo oči. Uh, to som radšej musel toto fakt stopnúť. Uh, každý, kto chodí ku mňa s tým vie, že veľmi, veľmi nadávam na to, ako to dropuje tie AP bomby. A veľmi som sa snažil dojsť na to, že akým spôsobom, či pod uhlom, či vyuhlovaný, či mám letiť 45 stupňov hlavu a podobne, aby tie bomby dopadávali. Akože Aspoň približne na nejaké miesto, fakt predtým dopadávali na stred tej elipsy. Teraz dopadávajú všade tam, kde nie je loď a je úplne dopad, akým mohom letíte. Aspoň väčšina o to nie to tak robí. Možno mám iný účet, ale je to, je to proste tak. Takže ja osobne som práve zvedavý na to, ako sa zmenia práve nemecké letadlové lode, či budú opäť e, hrateľné tie AP bomb dropy alebo nie. A týka sa to samozrejme aj graf, cepelina a podobne, takže bude to veľmi, veľmi zaujímavé sledovať to, túto zmenu. Zaujímavé takisto bude aj ten Roosevelt, ten rozptýl torpéd, prípadne dlhšie odistené torpeda, že ich musíte dať zväčšie vzdialenosti a, a podobné veci. No, priniesli nám update veľa vecí, hlavne super za tých 10. Takže na to sa celkom teším, bude super kontenerov na otváraní. Každý rok prekonávam rekordy v podstate. Som jeden z tých mála účtov, ktorý mal ako všetky vždy lode, takže, takže môj počet super z dvoch účtov pravidelne presahoval čísla neskutočné, takže na to sa môžete tešiť určite. My, myslím, že tých necháme na kope a potom z toho spravíme videjko, keď to celíme spoločne. Na hlavnom účte mi nemá čo padnúť do super kontajnerov, tam možno okrem ocele nejakých dublónov alebo e, pre, ani premiových čet už nepotrebujem, ale povedzme ocel uhlie a, a dublóny by sa zišli, všetko ostatné tam bude vlastne de facto o ničom, keďže premia ako je tam 1200 dní. No ale na vedľajšom účte na Evil Hate Me si myslím, že tam tých lodí nie, nie je až toľko, v zdroje sa zjedú akékoľvek, tam sa zjedú dokonca aj kamufláže, vlaky, tam sa zjedú všetko. Takže tam bude celkom podstatné sledovať, koľko z tých superkontiakov prinesie možno nejakú lodičku. Každopádne, toto sa bude diať do čtvrtku, toto je video z Richtofenom, len tak for fun, aby som, aby som povedal, že práve toto je jedna z tých zmien, na ktorú sa veľmi teším. A aby ste povedali, že málo videí tu publikujem na tom kanále čornom. A takže toľko na dnes, A počujeme sa na streame, ja sa idem trápiť do Rankedov za hodinku sa otvárajú, možno za hodinku a pol. Otvárajú sa len kedy, takže pôjdem sa dotrapovať na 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 ten Gold 1 a, a tak. A tak na dnes NDS. A majte sa krásne. E, želám krásny pekný deň všetkým. A, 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 a večer na streame. A pa. pa.